Takže v tomto videu sa dozviete, ako prežiť, ak sa náhle ocitnete opustený na púšti. A v prvom rade si musíte uvedomiť, že hlad je sviňa, takže s tým treba nejako zapasiť a niečo si nájsť. Takže sa porozhliadajte po okolí, že či náhodou nenájdete niečo pod zub. V 99% sú muži hladnejší než ženy, takže ženy vám postačia iba nejaké malovátka. Prežiť ju. A ja som momentálne niečo našiel, tak si ukážeme, ako to uloviť. V každom prípade musíte daného živočícha poriadne usmrtiť. Na opečenie tvora, ktorého ste si ulovili, budete každopádne potrebovať nejaké drevo, takže si ho nejaké zožente. A na moje šťastie tu niekto vyhodil starú skriňu, takže si z nej kolektneme drevo. A potom si onenho tvora opečte na nejakej palici. A ďalej prajem už len príjemnú a dobrú chuť. A pre viacej takýchto videí ma nezabudni sledovať. Zatiaľ čau.